Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dnešné video budú teda reprodukty, ale nebudú to reprodukty za žiadny mesiac ani za poslednú dobu, ale budú to reprodukty za nespočítateľne dlhú dobu, pretože mne hrozne dlho trvá, dokým vypoužívam nejaký ten určitý produkt. A preto vlastne tieto reprodukty nebudú vychádzať každý mesiac, ani budú teda vychádzať iba keď sa mi viac tých vecí nahromadia. Teraz sa mi teda viac vecí nahromadilo. A už dosť obkecávania a ideme na to. Ako prvé tu mám teda tieto odličovacie obrúska od Ballet. Tieto som práve že dneska vypoužívala a je ich tam teda 25. Myslím si, že všetci poznáte tieto odličovacie obrúsky. To úplne super odličia pleť, aj oči, aj pery. Nie sú drahé, myslím, že nestoja ani 2 € alebo nejak tak, aj odličovacie obrúsky. Dneska som tiež používala tento lak na vlasy. Je to môj úplne prvý lak na vlasy, čo som vlastne mala, pretože lak na vlasy nejak vôbec nepoužívam, ale úplne obyčajný lak na vlasy od značky Schwarzkopf. Je od značky Bath & Body Works, jasné. Ne. Tam 750 ml a hrozne ťažko sa vlastne vypoužíva, ale inak bol určite dobrý. Ďalej tu mám tento krém na ruky od Avonu. Je to teda ten Cocoa Butter. Tento je už vypotrebovaný vážne hrozne dlho a vonia úplne ako čokoláda mandle alebo niečo také. Avon má úplne také super hutné krémy a tento má teda 100 ml. Tento antiperspirant od Avonu už hrozne dlho používala. Možno som používala aj rok a vôbec som si nevšimla, že vlastne vôbec nič nerobil. Sice pekne voňal, už neviem pekne. Tento vám fakt vôbec neodporúčam. Tu mám tento krém od Nivea, je to teda úplne obyčajný Nivea soft krém, hydratačný svieži krém na telo, tvár aj ruky. Je už teda úplne prázdny, tiež som ho mala už veľmi dlho a neviem, čo by som k tomu vôbec povedala. Mám tu teda úplne jednu jedinú čistiacu vodu, alebo teda točovú vodu, je teda od Ballet. Podľa mňa bola fakt super, ale už som ho vôbec nevidela v drogérii, takže si už raz nekúpim, ale keby ste náhodou neprišli, tak si určite kúpte. Tu mám toto telové mlieko od Nivea, je teda na telo a je do sprchy. Používala som ho veľmi často a tento teraz už fakt smrdí, ale inak vonia proste tak pekne a keď budem robiť tie reprodukty, tam bude asi takmer skoro furt. Potom mám ďalšie tieto odličovacie obrúsky od Ballet, tieto sú teda myslím zase s nejakou kvetinou, ja vôbec neviem čo to je. To sú svojím kvetom, 25 je. A tieto Ballet obrúsky sú vážne dobré. Potom tu mám tento antiperspirant od Garnieru, je to teda Garnier Mineral. Tento tiež mám vypoužívaný už hrozne dlho. Toto je takéto otvárne zbarenie. Vám ho môžem veľmi odporúčiť. Ďalej tu mám tento šampón od Yves Rocher, teda na masné vlasy a je ho tam 300 ml. Je teda s tou kvetinou, teda žihlava, myslím, že to je žihlavový šampón. Na to, že stojí 6 €, tak by som od neho čakala niečo viac. Tak je to proste úplne obyčajný žihlavový šampón. Potom tu mám tie tamponiky od Ebelin, je ich tam 140, myslím, že to všetky poznáte. Som použila veľmi veľa, ale tak donesla som tu iba jednu. Potom tu mám takýto manunký krém od Camilu, je teda prekvapivo s voňou kamiliek. A mne má vážne pekne. Kúpila znovu, len vôbec neviem, kde sa taký krém kupuje. Ďalej tu mám túto penu na holenie od Ballet. Tú penu používam a kúpujem ju úplne stále. To je fialové, rúžové alebo tak, a keď sa na ruku, tak sa vám z toho asi stojí pena, takže to taká možná pena na holenie. Táto pena to naozaj úplne usnadňuje. No potom tu mám ešte jednu tú penu od Ballet, úplne rovnakú iba s tým starým otváraním, teda to starú pumpičku vlastne. Ďalej tu mám tento šampón od Garnieru, je to teda Garnier Fructis. Má byť ako citrón a limetka. Masné vlasy, alebo teda na suché končeky, čož ja mám vážne. Aha! Potom tu mám teda ešte v väčšom balení to telové mlieko do sprchy. To je úplne to rovnaké. Takto, hej. Nejaký ten, to telové mlieko do sprchy, tak to
vážne určite vyskúšajte. A úplne poslednú vec, čo tu mám, je tento šampón od Batiste. Šampóny Batiste každý poznáte, sú už tiež vlastne v drogerii, myslím, že DM. A to je teda to najväčšie balenie, teda 200 ml. To bol úplne k tomuto videu, taška je vlastne úplne prázdna, už to není. A teraz tu mám taký bordel, že by ste to mohli vidieť. Tam, hej, vidíte ten bordel? Super. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak mi určite nezabudnite dať like, odber alebo komentár. Komentáre ma vždy potešia a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!